Žiaľ, s vašou mamičkou to nevyzerá veľmi dobre. Je anemická napriek transfúznej liečbe. Má elevované pečeňové enzymy. Stúpajú onkomarkery, kardiomarkery a pravdepodobne ide o multiorgánové zlyhanie. Preboha. Pani Tokárová, čo sa jej stalo? Čo tu robíme? Pán doktor, mali ste nehodu a nešťastnou náhodou ste zrazili pani Tokárovu. Bude v poriadku však? Nie je možné, aby som ja ublížil. Chcel som jej pomôcť. Viete, jej stav je taký vážny, že vy za nič nemôžete. Viem, že je vážne chorá, ale odmieta sa liečiť, presviečam ju. Ráno som sa ponáhľal za ňou. Zisťoval som možnosti experimentálnej liečby a potom... Zástava srdca! Bakuj! No tak. Poďme! Pani Tokárová! To dáte? No tak, dýchajte. No tak! Poďme! Tak, pani Tokárová, poďme! Mrzí ma to. Čas smrti je 14:37. Veď ja som mu zabil. Tibor, neblázni. Nikto ťa predsa z ničoho neobvinuje. Ja viem, aký si morálny človek. Mám ľudí liečiť a nie... Som vrah? Nie ste. A priznajte si to. Aspoň ste ju zbavili utrpenia. Sice nešťastnou cestou, ale predsa. Ak odmietala liečbu, asi vedela, prečo na rozdiel od iných. Ako môžete takto... Čo, povedať pravdu nahlas? Doktor Turčan. Vy ste ten, ktorý ste prežili a prežiť ste nemuseli, tak si to vážte. Mohli by ste prestať? Príroda sa dnes rozhodla správne. Vybrala si zdravého, mladého a užitočného človeka. Čo to hovoríte? Moja mamička je úžasný, láskavý a dobrý človek. Prepáčte, ale on je navyše lekár a ten je pre svet užitočnejší ako stará a žiaľ veľmi chorá pani. Vy rozprávate, ako keby ste boli Mengele. A on to je iba blbec. Blbec? Určite. Veď vy všetci si to o sebe myslíte, nie? Len je to neetické a nemorálne toho vysloviť nahlas. Že ste niečo viac, páni, nad životom a nad smrťou. Ja budem určovať, kto bude žiť a kto nie. Aj vy máte radi tú hru na Boha. Vy sa počúvate? Áno, a som jediný, kto sa nebojí to povedať nahlas. Doktor Turčan, terapia. To už je toľko? Tak, dokazajky so mnou za kúsok pravdy. Páni, mám terapiu. Ospravedlňujem sa. Veľmi. To je v pohode. Moja ponuka stále platí. Ak by si potrebovala prebrať to, čo sa u vás doma deje, tak ja alebo Rebeka... Áno, a čo mi poviete? Že som si vzala za muža blbca? To mi pomôže? Ďakujem.